Milí misijní priatelia, vítam vás pri pozeraní ďalšej časti nášho misijného magazínu Verbistov. Nachádzam sa v Univerzitnom pastoračnom centre v Bratislave, ktoré je zasvetené svätému Jozefovi Frajanademecovi, nášmu prvému misionárovi Verbistovi. Na tento sviatok usporiadal páter Igor Kráľ, správca UPC v Bratislave, stretnutie kňazov a koordinátorov, ktorí pôsobili v UPC. Sme radi, že sme sa stretli. Jednak kňazi, ktorí sme tu pôsobili, prišli sme aspoň niektorí, nie všetci samozrejme prišli, a takisto prišlo aj okolo 80 koordinátorov, tiež neprišli všetci. A mnohí z nich prišli so svojimi manželkami, so svojimi detičkami, so svojimi rodinami. Takže Bohu vďaka za týchto 27 rokov UPC, a teraz vám prinášam niekoľko rozhovorov a odkazov, ktoré títo kňazi poskytli. Tak pôsobil som tu od začiatku, čiže keď sa v Sväté omše slúžili v diskoklube Unik, prvá bola už, keď to mám presne povedať, 5. maja 1996. A potom sa otvorilo UPCčko, to teraz sa spomína na to 98. januári na svätého Jozefa Frajanademeca, takže to som tu bol stále ešte. No a odišiel som koncom júna 2007, čiže bol som nejakých dokopy asi 10-11 rokov. Ale tu v UPCčku 10. A čo by si odkázal mladým? Aby vedeli dobre rozlišovať. To je to hlavné. Dobre od zlého, ľavú ruku od pravej, a hlavne, aby dobre nad tým uvažovali, lebo rozlišovať nie je vždy ľahké, lebo ako sa hovorí, že nie je všetko zlato, čo sa bliští, mnoho vecí sa bliští a má robiť dojem, že to je zlato, a nie je to tak, takže aby išli do hĺbky a skúmali veci do hĺbky a na základe nich sa potom rozhodovali, lebo rozlišovanie potom predpokladá aj rozhodovanie. A potom aj zobrať tie zodpovednosti za to, čo z toho rozhodovania vzíde. No, ja sa dneska veľmi divím, že mnohí to nevedia a aj neprikladajú tomu dôležito. Takže toto by som odkázal. Do UPCčka som nastúpil po Milanovi Bubákovi v roku 2007 a bol som tu do roku 2016. V 2016 som odovzdal štafetu Stankovi Krajňákovi. No a moja skúsenosť, som za ňu veľmi vďačný, nesmierne vďačný, že mladí ľudia ma vlastne primeli k takému opravdivejšiemu, hĺbšiemu ponoreniu sa do mojej služby ako kňaza. Dali mi veľké výzvy, teda verím, že dodnes to trvá, že sú inšpiráciou pre každého, kto medzi nimi pracuje. A chcel by som odkázať všetkým mladým ľuďom, aby naozaj sa ničoho nebáli, aby boli stále tou avantgardou, aby boli nadšení, aby sa neváhali postaviť za svoje ideály a aby predovšetkým sa snažili o spravodlivosť, lebo na spravodlivosti je to všetko postavené. Ježiš o tom veľa hovoril a verím, že keď budeme túto čnosť rozvíjať a budeme jej verní, tak to bude vyzerať lepšie na Slovensku. Tak ja som tu pôsobil od roku 2016 do roku 2023. Bol to krásny čas. A mal som také vždy šťastie, že kde som bol, tak vždy bolo pekne. Ja si myslím, že život je o vzťahoch a je jedno, že kde človek je. Je to vždy len o vzťahu. Tak vám chcem popriať všetko dobré a taký odkaz, snažiť sa v živote vedieť ďakovať. Človek, ktorý vie ďakovať, vie sa aj tešiť. Vďačný človek, šťastný človek. Všetko dobré. Som bol v UPC ako kaplán v rokoch 2016 až 2023. Bolo to krásne obdobie, ktoré hodnotím veľmi dobre. Cítil som sa tu výborne medzi mladými a bolo to také veľké požehnanie, čo tak cítim vo svojom živote, že som bol užitočný. A spolu sme sa s mladými vlastne stretávali pri rôznych príležitostiach, ale každý deň hlavne pri svätej omši a pri svätej spovedi. A čo tak by som chcel im odkázať vám, mladým, že aby ste vytrvali vo viere, aby tak ako sme sa stretávali pri lámaní chleba, pri svätých omšiach, aby to bolo vždycky pre nás niečím veľmi cenným. Jednak Božie slovo a jednak Eucharistia. Takže ja sa volám Jan Kulan, momentálne som kňazom Košickej arcidiecézy, mám na starosti arcidiecézne centrum pre mládež v Košiciach a pomáham UPCčku v Košiciach a v rokoch 2005-2006 som tu bol koordinátor. No a teším sa, že toto miesto rastie, funguje a
naozaj, ako sme aj v dnešnom Božom slove počuli, že radosť Pána je naša sila. Nech aj mladí, ktorí tu prichádzajú, prežívajú radosť s Pánom, lebo to je tá naša sila viery, ktorú môžeme prežívať aj v období vysokoškolského štúdia, aj po ňom, aj v živote na ceste za Pánom do večnosti. Správcom Univerzitného pastoračného centra som od roku 2023, takže toto je taký môj druhý rok v službe. No a vidím, že tí mladí majú v sebe stále ten istý oheň, ako som zakúsil aj predtým, veľkú ochotu slúžiť, nechať sa formovať. Takže ja možno keby som mal niečo popriať mladým, aby toto v živote nestratili. A aby všetky tie veci, ktoré sa tu možno naučili, pochopili, či už vo vzťahovej úrovni, alebo možno intelektuálnej, alebo nejakej tej sociálnej, aby to tak rozvíjali naďalej a delili sa s tým darom, ktorý dostali. V UPCčku v Bratislave pracujem od septembra minulého roku, teda len pár mesiacov. Predtým som bol vyše 10 rokov v Zimbabwe a hoci oficiálne ešte stále som tam, len teraz čakám na víza, ktoré možno prídu, možno nie, tak sa snažím pomáhať tu v pastoračnom centre v Mlynskej doline študentom a správcovi Pátrovi Igorovi. A zažívam tu strašne veľa lásky a prijatia a láskavosti a milosrdenstva so mnou. A som za to veľmi vďačný študentom aj tým, čo ma sem poslali. A kým som tu, tak sa len snažím pripomínať tým, ku ktorým som poslaný, túto študentom v Mlynskej doline, aby boli stále skvelí a láskaví a aby boli Kristovi. A môjim prianím možno aj pri tejto príležitosti pre mladých je, aby nezabúdali práve na ten poklad Božieho slova. Dnes k nám zaznieva množstvo slov z rôznych končín a z rôznych strán a je niekedy taký zmetok v tom slove. A mojou túžbou a prianím je, aby v tom Božom slove nachádzali vždy taký základ a oporu. Nachádzame tam slova útechy, slova usmernenia aj svetlo. Mňa veľmi oslovuje práve ten citát jedného zo žalmov: Tvoje slovo je svetlo pre moje nohy. Takže nech to Božie slovo aj pomocou nás verbistov, misionárov Božieho slova je pre všetkých mladých aj dnes tým svetlom na ich ceste.